V Michalovciach nedávno prebiehal už 14. ročník medzinárodného turnaja žiačok. Počas 3 dní bola na programe bohatá porcia zápasov. Celkové sa na podujatí predstavilo až 15 družstiev zo 4 štátov. Jednotlivé duely prebiehali v Chemkostav aréne, hale gymnázia Pavla Horova a telocvični 6. základnej školy na Okružnej ulici. S našou kamerou sme boli na stretnutiach základných skupín, po ktorých nasledovali súboje o konečné umiestnenie. B družstvo starších žiačok Juventy v žltých dresoch nastúpilo aj proti Užhorodu. Útoky sa prolievali z jednej strany na druhú. Rozhodne nebola núdza o zaujímavé herné momenty. Napokon Bčko Juventy podľahlo svojmu súperovi iba tesne 9-10. Medzi staršími žiačkami získal prvenstvo Zlín pred Ačkom Juventy a maďarským Kišpeštom. V kategórii mladších žiačok Bčko Juventy v žltých dresoch hralo aj proti rovesníčkam z Bardejova. Tento zápas ale mladým Michalovčankám príliš nevyšiel. Svojmu súperovi podľahli vysoko 8-17. Kategóriu mladších žiačok vyhralo Ačko Juventy pred Prešovom a maďarským Kišpeštom. V oboch kategóriách organizátori vyhlásili aj najlepšie hráčky, brankárky a strelkyne.